Tak sme dostali od toho deru po nose riadne. Dostali. Nás vycvičil. Ako vedeli sme, že to je ťažká voda, ale až takto nechute sme nemuseli dostať. A máme to tu? Prišiel deň D. Po 10 mesiacoch čakania konečne vyrážame na takmer dvojtýždňovú výpravu na der. Čakám práve na Matúša a začal som si baliť veci do auta. Ideme! A plesneme si jeden rezník od Marienky, čo ty na to? Ježiš, dron mi skrojtal. OK. Dočkali sme sa, Jozef. Deň D je tu. Ideme na der. Yes. Polovička cesty za nami. Mám dosť. Ešte stále máme 3,5 hodiny. Ale to už dáme. To už je v pohode. Máme kavičku. No koľko ešte, Jožo? Oh my god. Posledných 200 km, chlapci. To je dobré. Dotankujeme jednu plnú. Po euro 80. A hneď sme tam. Záchodík. No dobre. Tak, Jozef, sme tu? Tu sme. Tu máme parkovisko. Tu sme. Yes. Lac du Der, Chantecoq. Zima je, chlapci, zima je. Potrebujeme dlhé veci, ktoré sú na spodku. V aute. Tam je voda vzadu. Aha, Jožef, vidíš? No čo, Matúško, konečne sme tu. Čo povieš na to? Brutál. Akože... To z videí to je jedna vec, ale keď to vidíš takto naživo, to je úplne taký pocit. Až nemôžem tomu uveriť, že my sme na deri. To je brutál. Fakt, akože tá plocha obrovská, hej, 5000 hektárov, takto. Akože tá cesta bola fakt dlhá a už som mal dosť pred koncom. Tá posledná hodinka a to boli múky. To boli múky už. Čo kilometr to hodina? Ale teraz toto je tá odmena, vieš, keď si pri tom kostole a vidíš to celé. To už viem teraz, že už si to obľúbim, vieš. Už či chytím alebo nechytím rybu, ale už budem. Radšej chyťme, lebo keď nechytíme, tak o týždeň sme tu zase. To bude potom na dlhé roky chodenie. Ale mega jazero, krásne, obrovské. Hej. Čistúčka voda. Hej, toto by som nepovedal, že tu bude voda tak čistá ako v mori, dajme tomu, že úplne kryštálovo čistá, hej. Som zvedavý, keď začne vietor fúkať, že ako sa to bude chovať, ako sa to zmení. No ale na kúpanie to nevyzerá. 15 stupňov možno. Môžeme sa
po kolienka aspoň. No čo, chytíme kapra? Ja verím tomu, že hej. Aspoň nejakú 13, 14, jednu. Odtiaľ to vyťahneme, verím tomu. No dobre, tak poďme na to. OK. Ideme sa ešte prejsť po moste oddeľujúcom Veľké jazero od južného ramena, nakúpiť nejaké potraviny v Lidli, vyplatiť povolenky a plný očakávaní sa presúvame rovno na náš vlek. A sme konečne tu. Miesto vyzerá luxusne, už sa neviem dočkať, keď budem mať pruty vo vode. Poďme teda rýchlo postaviť tábor a hľadať miesta. Asi to všetci dobre poznáte, alebo väčšina z vás aspoň, že vždy sa niečo zabudne na rybárskú výpravu a mne sa stalo práve to, že som si dobral elektrickú pumpu, ale v tom zmetku som vyhodil hadicu k nej z tašky, takže som bez nej a tým pádom stará klasika pumpa nožná ide sa makať, takže idem na to. Som začal, to pekne aj dokončím. Je fajne, skoro 30 stupňov vonku, takže ideálny čas si zamakať. Zadovážil som si nový čoln Nash. Bol som aj tak trošku donútený, lebo sme išli dvaja na jednom aute. Obrovská výhoda tohto čolna je, že ten balík, v ktorom je zbalený, je veľmi kompaktný. Takže sme sa v pohode zmestili s dvoma čolnmi do jednej dodavačky a v pohode nám tam vošli aj ostatné veci. Nafúkaný som ten čoln mal za 10 minút komplet. Je to s vysokotlakovou podlahou. To sa trošku bojím, ale za mňa zatiaľ na prvý luk ten čoln vyzerá výborne. Uvidíme po roku. Akurát sa okolo nás preplavujú tiež susedia z vedľajšieho miesta, Sven a Jürgen. Držíme peste, chlapí. Čo sa napredala, plus či minus? Ty vole. Plus minus som pripravený. Neviem, či to vidíte. Ale voda je úplne priezračná. Úplne. Tam má to čisté to medzi tie trávy. Tu som našiel jedno zaujímavé miesto. Je tu voda okolo 5 metrov. Našiel som tu taký trst tráv vo vode. Tak za ten trst by som to dal. Je tu 5 metrová voda, je to taký výbežok. A 30 metrov doprava je 8,5. Tak jednu udicu položím hore a jednu udicu položím dole. Do blata, to tam švácnem. No a uvidíme. Celkom sa mi to miesto páči. Keď preplávanie nejaká ryba, tak aby mala čo zobnúť. Do široká, klasika, jak na širave. Ešte raz to skontrolujem. Je tam bahienko, ale nie je hlboké. To by mohlo byť dobré miesto. Ešte raz to vyťahnem, pozriem.
Je to čisté, takže mohlo by to byť fasa. Ešte si troška cúvnem. Tu je až 8,5 metra. OK. Tak. Prvý Matúšov prúd je teda vo vode, môže to jazdiť. Ja si dávam kus na čas, ale do večera budú všetky prúdy tiež zavezené. Jožko sa vracia s posledným prútom. Všetko máme hotové, tábor je postavený. Celkom tu máme aj poriadok, všetky udice sú, všetky montáže sú na svojich miestach. A čaká nás prvý večer na legendárnom jazere Lac du Der. Za seba môžem len toľko povedať, že mi to učarovalo na prvú šupu. Nádherné jazero, obrovské, má 5000 hektárov necelých. No a je to úplne iná kapradina. Je tu čistá voda, priezračná, vidno až na dno. Sonár som prakticky ani nepoužíval dnes. Všetko som si to na vlastné oči pozrel, kde pokladám, na aký podklad, či do rias, či do prechodu, či do bahna, do piesku, proste, hej, ako je to mega, však potom to uvidíte aj na tých záberoch z podvodnej kamery. No a očakávania ani nejaké veľké nemám, lebo tých rýb tu na tú plochu nie je veľa. No a bol by som vďačný za každého kapra, ale tak už len to, že som tu, je pre mňa úplná topka, takže teším sa, držte palce, máme 14 dní lovu pred sebou, takže hádam sa nejaký Francúz pletie. Nádherný vietor prišiel. Rovno na nás fúka. Jožo, vietor dobrý, môže byť? Objednal si najlepšie. Toto chceme, Jožo. Ale po rybu dvaja pôjdeme asi. Dobré ráno všetkým. Prvá noc ubehla bez akéhokoľvek kontaktu. Užívame si teda atmosféru tohto magického francúzskeho jazera. Stand down, darling. Oh. We've come too far this time. You've left a hole in place of my heart. Popoludní dostáva Matúš krásnu jazdu z pravej strany. Rýchlo v tom zmetku utekáme k prútu. No ale jazda, ty vole. Prútol. Je tam kapa, je tam Ja ale špri, vlačiari ťa nechytili náhodou. Aha. No jasné. Ježišmária. To je jazda taká.
Čo tam teraz ide vlačiť, chuj? V tých vlnách. Ide sa teda na vodu, kotvičku aj odrezanú šnúru a znovu položiť montáž. Tak to odpružím celé kotvičkou a snáď ju chytím tú šnúru. A už som ju aj chytil. Tu je. O, fasa. Ale mám ešte nejakú šnúru, takže už mám 2 šnúry. Vlny jak na mori, človeče. Ale tento člník to v pohode dáva. O pár hodín sa hlási ďalšia R4 ku slovu. Neveríme vlastným očiam. Aha. Ide? Aha. Ide riadne. Vyzerá to ako prvý záber na dery, Jožo. Yes. Ideme za ním. Ježišmário. To bude skôr nejaký pleskačik alebo lienik. 6-kilový pleskač. Niečo som tam zakapčal. Ale, toto je lienik. Toto je 12-kilový lienik. To je kapor. A keď len tak rekord. Rekordér. To je lieň? Lieň, ale jaký. Riadna zdolávačka s lieňou. Čo ti dáva, jaký lienisko. Dobre, poď čo robiť. Yes. Je tam prvá ryba z deru. Dobre. No ale krásny lienisko. Riadne hovedo. Hej. Troška vzrušo nejaké, ne? Hej. To je žiadúca rybička, no ale... Nevadí. Ale keď tu liene, Jožo, môže prísť aj kapor? Môže. Myslím, že môže. Takže prvá ryba z deru. Vidíte, to nie je kapor, ale máme veľkú radosť z neho. Nejaká akcia konečne po 24 hodinách lovu. Okrem, keď nepočítam tých surferov a
vyvolať jarov, takže je super. Hádam, keď tam plavali liene, tak možno nejaký kaprik sa spletie. Idem ho pustiť a idem to tam položiť naspäť. K večeru prichádza prudká zmena počasia, ktorú veľmi radi vidíme. Vietor a dážď strieda pokojná noc pri svite mesiaca. Thoughts can be cruel, they're not mine to own. The space unravels when you let go. What's yours in mine, that energy goes today. The feather in the fire will blow it home your way. Tieto momenty strávené na veľkých vodných plochách sú skrátka nezabudnutelné. Čaute. Takže po 2,5 dňoch od prvého vyvedenia vlastne sme nemali kontakt s kaprom, ani sme vôbec zatiaľ nevideli žiadneho kapra v našom sektore, takže sme sa rozhodli, že ideme trošku na prieskum, takže ja som vyrazil, mám tu stráži flek a idem pobehať nejaké zátoky v okolí. A skúsim sa popýtať vlastne, že kde boli videné nejaké ryby alebo tak, nejak sa k nim dopatrať a možno, že by sme potom chodili z nášho fleku na denný lov aspoň niekde do malej vody do zátoky. Vraj už kapre sa začínajú vytierať alebo sa už aspoň držia teda v tej malej vode niekde. Takže ideme ich hľadať, no. Uvidíme, čo sa podarí. Budeme sa hlásiť. Som prišiel do prvej zátoky. Sú tu také zatopené stromy a úplne maličká voda, tak idem toto preskúmať. Možno, že sa tu ukáže nejaký kaprík. Prechádzam postupne zátoku po zátoke, po rybách však nie je zatiaľ ani stopy. Takže obišiel som už niekoľko zátok. Zatiaľ nikde som nevidel ani jednu rybu, ale boli to také skôr hlbšie zátoky, mám taký pocit. Teraz som došiel k jednej, takej plitšej, je to tu celkom pekné, dobrá divočínka. No takže uvidíme. Sem ale len na denný lov môžeme prísť. Takže buď takto budeme chodiť na denný lov každý deň, alebo sa ešte idem opýtať do rybárskeho domu, že či majú nejaké iné voľné fleky. A keď bol niečo iné voľné, tak ešte možno by sme zvážili niektorý z tých a presunuli sa na nočný flek, alebo keď nie, tak budeme behať po denných miestach. Idem ďalej. Počas ďalšieho dňa vyráža na prieskum Matúš, avšak berie si so sebou už aj svoje prúty. Medzi tým ho však nechcene privolávam naspäť, keďže som podcenil podmienky a stalo sa mi niečo, čo už asi nikdy nechcem v živote zažiť. Aby sme chápali, tak Jožovi pošiel čln, ale zachytil sa na šnúre, čo je v podstate jeho šťastie, lebo ináč by už bol dávno preč, fúka dosť silný vietor, bol niekde pri kostole. Pridaj Jožef. Už nejakých 10 minút aj nejaké sekundy, ešte to treba dať na vodu, dať baterku a motor. Jona, poď Jožef. Záchranná akcia bude zrejme úspešná. Jožo je 100 metrov od člna.
No môžem demontovať. No. Bože. Našiel som si zase utešenú zátočku. No tak to skúsim na pár hodín. Len takto z brehu. Ryby by tu mohli byť. Alebo ryby sa trú momentálne. Alebo nabiehajú do trenia, takže určite sa pohybujú okolo blízkosti zátok a blízkosti travy, rakosia v plytkej vode. Takže skúsim to určite. Spravil som si také rýchle, negustovné PVH sačiky. Ale teraz nezáleží na vzhľade. Ideme chytiť kapra rýchlo. OK. Vyzerá to tam veľmi nádejne, Monami. Mohlo by ti tam niečo nečakane rozpískať hlasič. Čas je ale neúprosný. Opäť ubieha idem na Dobalovu a Matúš sa vracia za mnou do táboriska. Vôbec to však nevzdáva. Ďalšia noc bez pípnutia, ráno ešte dostávam padáčik a zdolávam si tiež svojho prvého derského 3-kilového lieňa. Musím začať baliť. Rýchlo stiahnuť prúty, pobaliť titany a presúvame sa na nový flek na druhom konci jazera. A čo nás tu čaká? No predsa klasická drina ako na začiatku. Sme ale plní elánu a veľmi sa tešíme z tohto fleku. Kostol. Tu sme v centre diania. Tam to dajú. Tu je fakt, že len jemný povlak na dne a to v pohode, keď na to spadne olovo na dvezec, tak toto by nemalo vadiť. A máte to tam, kapríky. Je to nový začiatok, nová šanca na prvého šupíka z deru. Ledva sme položili všetky prúty a je tu prvá jazda. Tak, chlapce, dievčatá. 7. deň lovu. Prvý záber teraz. Západ slnka. Z toho jazda. Tak som mega zvedavý, že čo to tam bude. Skrížil jednu udicu. Som podliezol šnúru. Už mám šokovku.
A je to kapor. Je to kapor. Chlapce, dievčatá, mám kapra z déru. No ešte ho nemám, ale keď Boh dá, tak za chvíľu podobriem, není veľký, ale kapor z déru. Ty vole. 7 dní čakať na jeden záber. Toto som už dávno nezažil. Je tam. Dobre. Ty vole. Skoro som sa teraz normálne posral. Ty vole. No ukáž sa, chlapec. Ty vole. Tak toto nemá chybu. Mal som to tam položené 20 minút. A je tam. Je tam kapor z déru, kur... Presťahovali sme sa. Položil som to 20 minút a bol tam. Obišiel som asi 3 alebo 4 krát celý der dookola. Už som bol aj raz tankovať, lebo už nám došla nafta. Toto je 5. miesto. Toto je 5. miesto, na ktorom chytám. Ja som sa 5 krát na 5 miestach rôznych som to skúšal. No a teraz prišiel kapor, proste pre mňa jedna z najcennejších ryb. No nie je veľký, taká 12,5. Vytretý kaprík, ale proste je to kapor z deru. Ležalo to tam asi pol hodiny. Nádhera. Absolútne nepodstatné, koľko váži, ale je to kapor z deru po 7 dňoch, takže díky, chlapec. No, to trvalo. Dúfam, že teraz si zachytáme. Plávaj, kamarát, si voľný. Vidieť prvého kapra po týždni čakania je neskutočný pocit. Kaprík nám vlieva novú nádej do žil a upevňuje nás v tom, že presun bol správnym krokom. Vychutnávame si náš pobyt hneď vedľa legendárneho kostola a žijeme si sen, o ktorom sme roky iba snívali. Ideme to trošku popresúvať. Trošku to zreorganizujeme tu. Je tu dosť hlboká voda, je to tak na hranici broďákov. Ťažko sa tu operuje trošku, ale poradíme si. Vysoko, ale kondičný tréning.
To nie je oddychovka rybačka. Ešte sa ma raz niekto opýta, že či iba sedím celý deň na rybách a nič nerobím. Keďže ryba prišla zo 6-metrovej hĺbky, máme prvú indíciu a presúvame prúty do menšej hĺbky. Troška to prekopeme celé. Tam vzadu môžete vidieť zátoku. Včera som si tam zakrmil jedno miesto. Tak jednu udicu by som dal do tej zátoky. Sice sa musím presunúť až do kriakov, nejakých 100-150 metrov, ale tak hlasíte by tam mali dosiahnuť. Uvidíme aj cez tie stromy, by to malo 150 metrov by malo byť v pohode. Čiže sa presuniem, hoci tie udice nejak, tie hlasiče nejak priviažeme aj o strom, ale určite jednu udicu chcem tam dať do tej zátoky, do vstupu do zátoky, takže ak tam nejaká ryba pôjde a nájde to, tak potrebujeme trošku aj šťastia pri tej kapradine, tak by to mal zobrať, uvidíme. Určite to tam vyskúšam. Ryba mohla prechádzať buď tam, alebo tu. Do tej diery by som dal, tu je čisté dno. No. Tuto je to pekné, fakt. Potom čisté dno. Hĺbka tu bude také 3 metre, to bude asi aj veľa do rykinu, ale... No, tu máš úplne maličkú vodu, metrovú. Tu ide hore pekne. Máš konár do teba šlo? Nevadí. Nemá šancu konár. Ide dole. Na to motormítora. Či aj túto posadiť niekde? Do tejto metrovky? Tak oni očividne boli úplne tuto v tejto malej niekde. Večer tie ryby, lebo tu medzi stromami sa ona kali. Proste do malej, malú vodu. To môžem dať kľudne sem, pozri. Normálne sem. No. Sem to teraz normálne položím. Tá popka tam bude to pekne. Budeš mať trošku asi cez krík, ale vieme tam oko je kde ešte na roh. Keď bude trošku, bude sa opierať o krík, to nevadí. Alebo sa oprie. Nevadí. No nie aj je len. to, že... Také malé kamienky, alebo čo tu je? Tu to také drobné, vidíš? Tu sme počuli v noci šplechot. Teda približne, niekde tuto medzi stromami to bolo počuť. Určite sem nejaké ryby prišli, ale fakt nevieme, že či to boli kapre alebo sumce. Určite iné ryby nie, lebo to boli veľké. Fakt to boli veľké ryby. Ale ak to boli kapre, tak by sme ich mali tu odchytiť z kraja, ak to sem poukladáme týmto vstupom. No jednu by som švacol sem. Do úplne čo najmenšej vody, akú nájdem. Čo som tam pozeral takú 1,5, 1,8 vodu. Tu je taká zátočka. Tu sú riasy a tu už začína čisté miesto, také svetlejšie, keď vidíte. Tak tu by som to niekde posadil. Tu plave Zúza. Už si našla frajera. To je ináč naša labuť. Každé ráno príde k nám niečo zajesť. Hodíme pár slov. No a tu môžu tie kapre byť hocikde. A ešte keby sme aj urobili záber, tak ďalší problém bude toho kapra stade vyštrikovať. Lebo keď si to zapikuje rovno dnu, tak asi na 99% je vybavené. Aj tu by to mohlo byť celkom. Som si nadrvil troška šrimpa. Tak im to tam takto. Takúto mrveničku im tam dám. Peknú, voňavú. Dúfam, že to Zúza nepozbiera. Lebo ona má tiež rada bojlis. Tak. Dáme tam aj zo pár celých bojlisov. Ako takto pri tých vrbách to
Malo by to byť v pohode, keď to takto tam pekne povediem. OK. Predposledný večer je tu a my pred západom slnka vidíme prvého kapra z dronu asi 15 metrov od našich prútov. Tieto tiché noci bez záberu nás učia pokore a tomu, aby sme si vážili každú jednu rybu, ktorá nám príde. Akurát som bol previesť prútik, úplne ľavý. Tu som ho mal položený pod týmto kríkom od včera. Všetky guličky sú tam, nebolo nič zožraté, montáž nedotknutá. A za pár minút, ako som sa vrátil z vody, tak tu sa krásne kapor ukázal úplne v kríku. Aj tu špliechajú, chodia sem, ale nevieme ich chytiť vôbec, skrátka asi nežerú. Takže idem sa ešte raz pozrieť, či tu vidím. Ako sú tu určite, alebo tady aspoň prechádzajú. Som rozmýšľal jeden prúd, že vyskúšať sem dať niekde. Úplne semka do tejto tíšiny, ale bolo dosť komplikované. Už ani to jedno oko by mi asi nestačilo. Toto majú tu raj tie kapre fakt. A občas je tu taký hluk, ako keby sa tu ľudia kúpali. Neviem, aké ryby to sú, ale fakt veľké ryby by to mali byť podľa tých zvukov. No tak tu som to mal položené včera. Pekne vidieť guličky na dne. Myslím, že asi z nich veľmi neubudlo. Som hodil možno 10 guličiek a vidím ich tu. Všetkých viac menej. Takto bol obrovský, som sa mal hľadom 2 metre, videli ste ho? Á, tu je. Ty volaj, pozri, tu je. Ty kakos. Ten isto 2 metre. Brutálne som tu. Jo. To je slon. Pozeraj. To je 2 metre 20, 30 možno. Čo ti drbe? Wow, tak to je obrovské zviera. Dopočuli sme sa, že v rezervácii v južnom ramene sa nachádzajú stovky rýb medzi riasami v malej vode. Parťakovi to teda nedalo a išiel skontrolovať situáciu. Povesti boli pravdivé a dron odhalil desiatky veľkých rýb užívajúcich si kľud na mieste, kde ich nikde môže rušiť. Ryby sú blízko nás a presne dosiahnuteľné.
Posledný celý deň na Derry nám veľmi rýchlo ubieha. Hodiny tikajú a šanca na ďalší záber nám pomaly mizne pred očami. Je tam. Kľud. Prosím, buď kapel. Prosím, buď kapel. Je to ryba, určite je to ryba. Ježišmarja. To je taký adrenalín tu na tomto Derry. Ja skolabujem tu asi. Ty. Prvá skutočná jazda po koľkých? Po 11 nociach. Do p***. Ako si. Takto. Takto. Dávaj. Bože, toto sú neuveriteľné pocity. Tak dlho nemať záber a potom, keď to ozaj príde, že máš rybu. Ešte ak to bude kapor, tak asi drbne. To je sumec. Kope strašne. Nevadí, aspoň ryba. Aspoň pekná rybka, riadna si myslím. To nebude malé. Dúfam, že to nie je ten 2-metrový, čo som ho videl pod... Ešte stálo tak 4 metre pod hladinou. Silu má riadnu. A to nie je až taký veľký. Krás. Oh bože, potešil ma aj ten. Yes, kusí. Ja by som na to podberáku možno že obchal, čo povieš. Pekný. No až sa nezdá. No hýbaj. Hýbaj, ja ťa dám do podberáku. OK, dám si. Hovedo jedno. Ja to si riadno spravil. Dobre. Dobre. Jedenáctý deň. Brutálna jazda. Prvé išlo do padáčiku, dvakrát píplo, išiel som pozrieť, či tam je nejaká loďka nikde a zrazu taká jazda ako sviňa. No adrenalín som mal brutálny, ako ste videli a no, bol to sumček, nebola to cieľová ryba, ale aj tak super, krásna zdolávačka. Aspoň nejaká rybka. Skúsim nejako zodvihnúť. Nie celých 150 má. No poď sumček, dávaj. Dobre.
Fajne sa nám zatiahlo, rozfúkal sa vietor, ideme si všetko ešte posledný krát skontrolovať a pripraviť na poslednú noc. Pri splne prichádza Matúšovi brutálna jazda, avšak Riva si to namierila rovno do zatopených stromov. Podarí sa mu zdolať. Som tu vystrikoval až po šokovku a celkom značnú časť mám na výjaku. Ale tu som skončil v tejto vrbe. To nie je šanta, Jožo. To je Švarcvaldský les. Počúvaj. To je hušťavina, proste nemáš šancu. Tak akurát tam môžeš si polamať udicu, nič viac. No a bol to na 99% sumec, lebo som prišiel k tomu, ono to tam ešte bolo na udici, ale to raz so sebou j***lo, počúvaj. No a už som necítil žiadny ťahnič. Plavali tam také sumce do p***žo, jak strašidla boha. Zasvietil som do vody a on okolo mňa sa tak krútil, chápeš, nie? A potom pozerám o 3 metre ďalší, taký veľký. Hovorím, tak tu keby bola voda po kolena, nej vystupujem, boha. Takto sa končí naša prvá výprava na jednu z najlegendárnejších vôd na svete. Vypili sme si kalík horkosti až do dna. Der nám ukázal, že hlavne na jar je extrémne ťažké nájsť a uloviť akúkoľvek rybu. My sa však nevzdávame a na jeseň sme tu opäť, pripravení zdolať niektorého z miestnych velikánov. Zatiaľ čaute. Nech to jazdí.